Dnes mám pre vás pripravenú ponuku, pri ktorej kúpe vám hrozí, že priberiete nejaké to kilečko navyše, pretože hneď vedľa tohto bytu sa nachádza táto fantastická reštaurácia. Takže poďme sa pozrieť na ten byt. Tak a teraz, keď som už fajnovo najedený, môžeme začať s obliadkou nehnuteľnosti. A ja najradšej začínam hneď tou najväčšou a najkrajšou miestnosťou v nehnuteľnosti. A tu sme v obývačke, ktorá je veľká, svetlá. A čo je výhoda, je prepojená priamo s kuchyňou. Čiže keď budete riešiť svoju kolaudáciu, nech sa páči, budete hostiť, my už sme na vás nachystaní. Tento pôvodne dvojizbový byt má 62 m štvorcových a dispozičnou zmenou tu bola pridaná ďalšia, jedna takáto menšia izba, ktorá môže byť využitá ako vaša pracovňa alebo dočasne ako detská izba. Ak sa vám tento byt páčil, tak ma neváhajte kontaktovať. Moje meno je Rado a som z Rado Reality. Kým sa mi rozvonia telefóny, tak ja sa medzičasom pustím.